Biznis plán na dlani, srdce na dlani, tak uh, naozaj tú firmu sme celý čas tak stavali transparentne voči partnerom, voči klientom a ne, nemeníme to meniť ani uh, potenciálnym investorom. Máme tu vlastne nejakých kľúčových aj e-commerce hráčov, ktorí majú nejaký komitment. Aktuálne ten stav je približne 1,3 milióna eur a s tým, že máme nádej a sú ešte na short liste a rozpracovaní niektoré väčší investori zásadní aj v rámci e-commerce alebo logistiky, ktorým sa to páči. Tá naša ambícia smela je uzavrieť toto celé do konca oktobra. Tak uvidíme, aká bude realita. Samozrejme sme pri zemi, je to stále pre nás nejaký holub na streche. Počkáme si až kým bude v hrsti. Ďalším tým kľúčovým ukazovateľom, prečo by to mohla byť pre vás atraktívna investícia, je naozaj celkový ten rast európskej e-commerce. On bude priemere 10, 10 každý rok. My sme stále aj v tom regióne Strednej Východnej Európy možno na tretine, možno na, možno na 40 nejakého priemeru toho, na čo sú zvyknutí ľudia v západnej Európe v zmysle pomeru online nakupovania versus offline nakupovania. Keď sa pozrieme na nejaké dáta možno z UK, tak tam už skoro 22-23 celkového retailu sa udeje v online, kde my sme teraz možno na nejakých 10-11-12